Čaute motorajďáci, pozdravujem vás pri ďalšom motorajďackom tipe. Hneď nás nadväzujeme na predchádzajúcu tému. Ešte som pri automate, pri ktorom som vám rozprával o radení bez spojky a ukazovali sme si to v sedle Honda CB500X. A teraz tu mám zhodou náhod tú istú motorku, ale s manuálnou prevodovkou. Ale to podstatné, to čo tu máme, je táto elektronická hračka, ktorú tu máme, a je to quick shifter. Vlastne tá elektronika, ten tlakový spínač je schovaný v tejto časti a idú káble, ktoré idú do riadiacej jednotky. Ide o to, že tá motorka vie, čo robíte s páčkou, aký máte plán, že či radíte smerom hore alebo smerom dole. Ako je možné, že do dnešných motoriek sa dajú montovať tieto quick shiftere a ako je možné, že vedia radiť aj smerom dole? V prvom rade poviem, že zasa quick shiftere vznikli na okruhoch, keď sa radilo bez spojky tým manuálnym spôsobom, čo sme si povedali v minulom videu. Tak samozrejme racery hľadali riešenie a urobili elektronický spínač, ktorý pri preraďovaní smerom hore vlastne zdetekoval to preradenie a že tlačíte na ten pedál a na krátky čas, ktorý sa dal nastaviť, nejaké milisekundy, 30, 50 rôzne, odpojil zapaľovanie. Čiže to fungovalo, quick shifter, ktorý prišiel na okruhy, fungoval tak, že ste držali plyn a v tese pred červeným, kde ste chceli preradiť, ste to tam proste kopli samotným tlakom na tento spínač, ktorý vyzeral veľmi podobne. Sa aktivovala tá elektronika, ktorá odpojila vyslovene zapaľovanie, čiže to nehádzalo iskru. Na krátky moment motorka preradila a hneď sa to zapaľovanie zaplo, takže to bol vlastne jednoduchý, nazvem to primitívny spôsob fungovania quick shiftera. Sam toto fungovalo smerom hore. A fungovalo to spoľahlivo a funguje to dodnes na motorkách, ktoré takúto elektroniku nemajú. Čo ale prinieslo možnosť obojsmerného quick shiftera, je jedna dôležitá vec a to je elektronický plyn. Táto motorka, ako mnohé ďalšie, už nemá plynové lanko, ktorým by ste vy otvárali škrtiace klapky a regulovali množstvo vzduchu, ktoré ide do motora, ale má tzv. Elektronický plyn alebo ten ride-by-wire, čiže plyn cez elektrický kábel. Čiže tuto je len nejaký dávkovač, a elektronika vie, nakoľko veľmi máte otvorenú tú plynovú tokoveď, ako veľmi chcete ísť. Ale samotné otváranie klapiek robí tá elektronika. To dáva mimo iného možnosť robiť tie hladké trakčné kontroly, ktoré nemusia kruto odpájať zapaľovanie alebo zastavovať palivo napríklad, ale vedia aj zavrieť a obmedziť to množstvo vzduchu, ktoré sa nasáva, čiže vedia hladšie regulovať. No a toto je jedna z dôležitých vecí, ktorá umožnila radiť quick shifterom smerom dole, pretože pri tom preradení tá elektronika vie tam dorovnať aj tie otáčky. Ďalšia vec je, že tá motorka je vnútri vybavená senzormi, ktoré vedia, v akom stave je prevodovka a či sú už zaradené tie kvalty. Čiže to, čo vy by ste nikdy neurobili, pretože pri podraďovaní smerom dole my potrebujeme otáčky navýšiť a zladiť ich, to urobiť vo veľmi krátkom momente a podľa možnosti čo najpresnejšie. A to by ste jednoducho nezvládli. Preto sa vlastne smerom dole radiť nedá bez takéhoto quick shiftera. Čiže tento quick shifter, alebo teda riadiaca jednotka vie, čo chcete robiť, či radíte smerom hore alebo dole, aký máte plyn, ona vie podľa potreby klapky zavrieť alebo otvoriť, zladiť tie otáčky. Keď sa tie otáčky zladia, má na to senzory, tak vie ukončiť ten manéver a vie to preradenie spraviť. Celé sa to deje veľmi rýchlo, veľmi presne. Ak to niekedy skúšal motorku s elektronickým quick shifterom, ktorý vie radiť aj smerom dole, tak vie, aké je to nákazlivé, ako to super funguje, aký je to dobrý aj zvukový prejav, lebo motorka si trošku odpľuje do toho výfuku. Či to jazdci potrebujú, tiež asi na bežných cestách sa nenaháňame za nejakými časmi, na okruhoch je to samozrejme výhoda. Na tých bežných cestách je to hlavne o tom pohodlí, alebo o tom, že nás to baví a že to má pekný zvukový prejav. A samozrejme, asi najviac o tom pohodlí, že okrem rozbehu spojkovú páčku viac menej nepotrebujete. Ďalšia vec, ktorá quick shifteru ešte určite pomáha, respektíve celému radeniu bez spojky, je aj anti-hop spojka, ktorá tiež má tú možnosť toho vyrovnania tých otáčok, respektíve toho preklzu, vie sa otvoriť. Dneska sa montujú tie spojky, ktoré fungujú obojsmerne, čiže sú to tie assistant slipper clutch, čiže oni sa v záberovom smere sa zatvárajú a v tom protizáberovom smere, keď prudko brzdíte, to je tá anti-hop funkcia, tak sa vedia pootvoriť. A toto tiež pomáha vlastne preradeniu bez spojky. Či už tú elektroniku máte alebo nie, určite anti-hop spojka je výhodou.
Tieto nové motorky, ktoré majú quickshifter, majú všetky spoločné, teda majú obojsmerný quickshifter, majú spoločné to, že majú ride-by-wire, takže tá elektronika vie riadiť tie klapky, majú nejaké ďalšie senzory v prevodovke, aby vedeli, či tie kvality už sú tam, nie sú tam, či to preradenie prebehlo v poriadku. No a samozrejme majú potom takýto nejaký senzor, buď na tejto tlačnej tyčke, alebo niektorí výrobcovia to majú aj integrované už do bloku motora a vďaka týmto funkciám sa my môžeme voziť na quickshiftroch dobre a bezpečne. K tomu ešte poviem, že toto tu je z výroby zladené na tú motorku, na ten motor a tá elektronika proste je urobená super a funguje to. Predávajú sa aj dodatočné quickshiftre, dajú sa namontovať. Tu by som vo všeobecnosti povedal, že ak ho chcete na staršiu motorku, ktorá nemá tieto vymoženosti, tak áno, dá sa to. Ale používajte to na radenie smerom hore. Viem, že sú quickshiftre, ktoré ponúkajú aj možnosť nastavenia smerom dole. Konfiguruje sa to cez mobil, ktorý kvalt, aké otáčky a pri akých otáčkach, aký čas to má oddeliť, odpojiť to zapaľovanie. Tieto domontovávané quickshiftre vlastne nemajú žiadne informácie. Vedia len umelo odseknúť to zapaľovanie. Je to vlastne dosť primitívne riešenie a na to radenie smerom dole to viac menej neodporúčam. Nemá to tie podstatné informácie, možno sami to nebudete vedieť správne naladiť tam tie časy, milisekundy a môžete si privodiť pri radení smerom dole určite len nejaké technické problémy a možno aj poškodiť prevodovku. Takže ak to chcete, tak choďte do novej motorky, ktorá má od výroby sériový, nazvem ho inteligentný quickshifter. Dobre, dúfam, že sa mi podarilo aj túto tému vám objasniť čo najlepšie a čo najjednoduchšie. Takže tradične ďakujem, že sledujete naše motorajdiacké tipy a vidíme sa pri ďalších. Napíšte nám kľudne, čo vás zaujíma, či už technické, alebo z oblasti oblečenia, jazdenia, techniky jazdy, techniky motorky, to je úplne jedno. Majte sa pekne, pozdravujem vás, Avia.